Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video je porovnanie dvoch Carly Bible paletiek. Carly nedávno vydala druhú paletku, je to vlastne deluxe edícia a opakovalo sa tam 11 farieb, takže preto vám ju chcem aj zrecenzovať. Či sa vám oplatí kupovať túto novú, keď už máte tú starú? Takto vyzerajú tie dve paletky, táto je stará so strieborným nápisom, táto je nová, väčšia s rose gold nápisom. A je rozdiel už v kvalite balenia, pretože toto je oveľa viacej tvrdené a je také pevné. Ešte nie je také ako napríklad The Balm paletky, tie majú úplne brutálne papierové balenia. Táto stará je úplne taká mäkká, ono tá paletka je celkom lacná, čiže preto sa takto šetrilo na tom obale. No ale poďme donútra, pretože to je to hlavné. Ako vidíte, paletky sú veľmi, veľmi podobné. Tu by malo byť 11 odtieňov z tejto, Carly by vyberala tie najpopulárnejšie. No ale ja môžem povedať, že ukážem vám svoče, že tie farby z tejto paletky a tejto paletky, ktoré sa opakujú, vôbec nie sú rovnaké. Čo sa týka kvality tieňov, tak tieto z novej paletky sú oveľa, oveľa lepšie. Sú oveľa maslovejšie, lepšia kvalita, neprašia tak. Ja som hlavne po tejto paletke tak veľa nesiahala, ako som si myslela, že budem. Farby sú skvelé, aj všetko, ale boli strašne prášivé a mne to až tak veľmi nevyhovovalo. Za to táto nová fakt sa vyšvihla Carly a sú tie tiene výborné. Akože poznám aj lepšie, ale za tuším 30 eur vyšla tá paletka a máte tam toľko tieňov, toľko rozjasňovačov, že naozaj sa to podľa mňa oplatilo. Nejdem porovnávať všetky farby, ale idem porovnávať tieto mauve odtiene a ešte možno tie rozjasňovače, ktoré by sa mali opakovať. Ako prvú idem porovnať túto takú telovo mauve farbu. Vždycky hore budete mať tú starú paletku a dole bude tá nová. Ja dúfam, že to na kamere vidno, ako vidíte, táto je oveľa viacej šedá, táto je viacej ružová a je trošku svetlejšia. Druhú idem porovnávať túto mauve. Ako môžete vidieť, tu je ten rozdiel oveľa väčší. Táto je úplne do šedá, táto je viacej do ružová. Ja osobne uprednostňujem túto novú. Je úplne, úplne nádherná, úplne ju milujem. A aj tá kvalita je oveľa lepšia. Poslednú z tejto fialkovej trojice idem vyskúšať túto. Myslím, že ten rozdiel je badateľný. Tu je oveľa viacej tmavšia a viacej pigmentovaná tá farba, kdežto pri tejto novej je tá farba oveľa jemnejšia. Je podľa mňa krajšia, ale pokiaľ chcete nejaké smoky eyes, tak s touto novou to asi nevytvoríte. No a Carly hovorila, že toto bol úplne najpopulárnejší rozjasňovač, takže poďme si otestovať ešte ten. V tejto novej paletke by to mala byť tento odtieň, ktorý vlastne zväčšila, keďže bol taký populárny. No neviem, či to vidíte na kamere, ale tento je oveľa viacej zlatý, tento je taký viacej rúžový, ale sú dosť podobné, ale kvalita je opäť oveľa lepšia táto. Z porovnávania by to bolo asi všetko. Vidíte, že tie tiene, ktoré sa tam opakujú, nie sú až tak rovnaké, ako boli tie predchádzajúce a celkovo tá paletka bola doplnená o strašne veľa pekných odtieňov, takže ja odporúčam všetkými 20 si ju kúpiť. Ja som ju kúpila ešte v predpredaji na pranavabeauty.com. Myslím, dávam to do popisu. Teraz sa myslím, že už dá objednať aj na americkom BH Cosmetics, takže sa poďme vážne na ten tutoriál. Prvé začínam s tmavo-oranžovým tieňom. Nanášam si ho veľkým fluffy štetcom na očné tiene. Ďalej pokračujem týmto hnedým tieňom, ktorý si dám presne do záhybu, aby som trochu zvýraznila pohľad. Veľkým plochým štetcom si aplikujem túto krásnu rúžovú farbu so zlatými odleskami na celé viečko. Ten istý hnedý tieň, čo sme už použili, aplikujem aj na spodnú linku. Ďalej si vezmem ten oranžový tieň, ktorý sme dávali do záhybu, dám si ho tam, kde ten hnedý tieň. Tmavý hnedý tieň si aplikujem do úplne vonkajšieho kútika. Malým plochým štetcom si vezmem túto trblietavú a aplikujem si to do vnútorného kútika a nešetrím, keďže chcem mať prejasnený pohľad. A tú istú farbu si aplikujem aj na stred viečka. Tým istým štetcom si zoberiem krémovú farbu a dám ju pod obočie. Poslednú si beriem opäť túto hnedú farbu a malým úzkym plochým štetcom si obkreslím vonkajšiu časť spodnej linky.
Na tvár použijem tento rozjasňovač a aplikujem si ho na lícne kosti. Pigmentácia je úplne úžasná, stačí naozaj veľmi zľahka naberať. A použijem aj trochu tejto zlatej a idem cez ten predchádzajúci. Ako licenku aplikujem túto krémovú od L'Oréalu, je to v odtieni Pinkabilly. Nanesím si trošku na prst, je veľmi pigmentovaná, takže s ňou treba opatrne a jemne rozmažem na líčkach. Pekne sa to zmieša s tým rozjasňovačom. Teraz si tvár zafixujem sprejom od Bodyography, aby všetko splynulo v jedno. A aby ten rozjasňovač vyzeral oveľa prirodzenejšie. A na pery použijem túto ceruzku od Gerard Cosmetics odtieň Melrose Place. Keďže mám veľmi vysušené pery, tak a celkovo chcem, aby tento look bol taký žiarivý, jarný, tak použijem nie matný rúž, ale lesklý tekutý rúž od Bodyography a toto neviem, aký je odtieň, pretože to nie je nikde napísané. Keď sa takto zapracuje, tak vyzerá ako matný, ale nie je matný. Ak chcete, môžete použiť linku, ja osobne ju nepoužijem, použijem len trošku špirály, no a potom sa prihlásim s výsledným lookom. Tak toto je finálny look. Chcela som, aby to bolo také jemné, žiarivé, letné a také dievčenské. Myslím, že sa mi to podarilo a ja dúfam, že sa vám to páčilo a že som vás možno inšpirovala ako kúpe tejto paletky. Odporúčam všetkými 20, je úplne skvelá. Sú tam všetko využiteľné farby, máte tam rozjasňovače, ktoré teraz určite využijete, hlavne na leto a na jar. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu.